Vítajte v Milej. Začíname diskusiou s Máriou. Ahoj Mária, tešíme sa, že si prijala pozvanie. Mária došla z ďalekého Chorvátska, presťahovala sa prednedávnom na Slovensko. A tak sme si ju zavolali, aby nám trošku povedala o sebe, o svojom živote v Chorvátsku. Čo si porovnáme, že ako si sa cítila, keď si sa sem nasťahovala. A ja začnem hneď na úvod s takou otázkou, že aké je tvoje celé meno, aké je meno tvojich rodičov a ak teda by si vedela povedať ešte aj mena ich rodičov. Ak nevieš, tak nevadí. Ale tak toto by ma zaujímalo, že ako sa voláte v Chorvátsku. Da, mi imamo, pozdravljam prije svega, mi imamo tradicionalna imena, moje ime Marija, klasika, to svi razumiju, a zatim imam brata, mamu, tatu, oni su Gabriel, a Stjepan i Irena. Naravno, baka, deda, to su isto tako tradicionalna hrvatska imena, tako da, eto, vrlo jednostavno i mislim da i ovdje na ovom području isto tako se jako dobro razumije. Tak na začiatku všetkých pozdravujem, volám sa Mária a celá naša rodina má také tradičné mená. Ja som Mária, môj brat je Gabriel. Moji rodičia sú Štefan a Irena. A ešte si hovorila o babke a o detkovi? Da, oni imaju ista imena, Katarina a Florian, takva tradicionalna. To sú babka a detko z maminej strany? Da. Katarína a Florian? Da. A još jedna baka je Nada. Nada? Da. Nada, to znamená vlastne nádej. Také Da. meno nemáme v slovenčine. A kde presne si sa narodila? V ktorom roku? A čo zaujímavé sa udialo v Chorvátsku v tomto období? Ja sam se rodila u Zagrebu 1997. Narodila som sa v Zagrebe v roku 1997. Da. Ne živim u Zagrebu, živjela sam Nežijem v Zagrebe, žila som u Lazu, to je jedno selo u Krapinsko-Zagorskoj županiji. To je jedna dedina v Krapinsko-Zagorska županija. Tako 45 minuta od Zagreba. Čiže je to 45 kilometrov alebo 40 od Zagreba a je to dedinka? Tako je. Ja kad sam se rodila točno u toj godini ništa važno se nije događalo. V tom roku, kedy som sa narodila, sa nič vážne nestalo? Nič také dôležité? Da, ali prije toga to je bilo jedno poslijeratno razdoblje. Tako da, eto, onda smo, zapravo u stvari ja se toga ne sjećam, ali da, bilo je to poslije Domovinskog rata u Hrvatskoj koje svima jako Ale bolo poznat. to v čase, kedy sa v Chorvátsku, kedy sa skončila vojna? Da, tako da ništa možda u toj godini nije bilo neki bitan događaj, ali eto. Čiže v tom roku sa akože nič také dôležité a špeciálne nestalo, ale teda bolo to takéto obdobie. A vieš, koľko žije aktuálne v Zagrebe ľudí? Da, Zagreb je nekad bio jako mali grad. Zagreb bol niekedy veľmi malé mesto. Ali sad tamo živi otprilike nekih 1 milion ljudi. Ale teraz tam žije okolo 1 milióna ľudí. A kam si chodila do školy, do Zagrebu? Ja sam završila ekonomsku školu. Skončila som ekonomickú univerzitu. Áno, fakultu. Fakultu. Tako da mi smo svi putovali u Zagrebu sam i radila. Všetci sme cestovali vždy do Zagrebu, tam som aj pracovala. Da. Tako da nama je to zapravo jako blizu, glavni grad Hrvatske, ali eto, svi smo nekako spojeni sa Zagrebom. Je nám to v prvom rade veľmi blízko a všetci sme nejakými tými cestami spojení so Zagrebom. So Zagrebom. Aha. Aha, vážne? Áno, Zagreb. Wow, ja som si celý čas myslela, že to je Zagreb. Zagreb, no, po chorvatsky, ale... A prečo sa oblasť, kde si žila, volá Zagorie? Zagorje, to je direktan prijevod za gorom. Je to doslovný preklad za horou. Zato što postoji gorje, gora, Medvednica. Pretože nachádza sa tam pohorie Medvednica. A mi smo, Krapinsko-Zagorska županija počinje točno iza te gore.
Čiže náš kraj sa začína práve za tou horou. Tam sa začína. To je tako malo povijest. Možda ima još nešto, ali to ne znam. To je taká malá história, možno ešte niečo je k tomu, ale... Ja sa ešte spýtam, mňa zaujíma ten kôň. Bola som v Zagrebe a všetci sa stretávajú pod riepom, alebo kde sa to stretávajú? Da, to je taková povijest, to je taková povijest, ali o tome, mislim, to su takve stvari koje ne bih htjela u to ulaziti previše. Áno, to sú také nejaké Také nie, že legendy, ale sú to áno. nejaké také príbehy, o ktorých by som ale teraz asi nechcela hovoriť a Aby som niečo zle nepovedala. Ale je to populárno, dá. Jako aktuálne. Áno, je to populárne. Tu je taký súhrn, že v roku 1918 bolo súčasťou kráľovstva Srbov, Chorvátov a Slovincov. V rokoch 1941 až 1945 bolo Chorvátsko samostatný štát pod nemeckou kontrolou. V roku 1945 bola krajina súčasťou komunistickej Juhoslávie. 1991 bola vyhlásená nezávislosť krajiny a začala vojna so Srbmi. A v roku 1992 bola podpísaná mierová dohoda, krajina vstúpila do Organizácie spojených národov. Rok 1995 dobitie Srbmi kontrolovaných území, podpis mierovej zmluvy s Bosnou a Srbskom. A rok 2009 sa Chorvátsko stalo plnohodnotným členom Severoatlantickej aliancie NATO. No, má zaujímavú históriu na Chorvátsko. Vy ste si tam prežili podľa mňa veľmi jedno obdobie dosť také, akože čo si ešte my pamätáme ako mladí. Podľa mňa, že vy ste mali tak neskoro tam nejaké ešte konflikty. Pa da, to je u novije doba se sve događalo, nije od toga neka 40 Áno, všetko sa to stalo vlastne v tejto už novšej histórii. Všetko sa tam vlastne vtedy dialo. Da. Mislim i dan danas su te posljedice u svakom slučaju. Ja sam preskočila možda to glavno jer sam se rodila malo kasnije, ali... Možno som to hlavne práve preskočila, som sa narodila až neskôr, ale... Ali o tome se uči u školi i posljedice su i dan danas. Ale učí sa o tom aj v školách, aj dnes sú ešte následky z tohto všetkého. A vieš, prečo sa práve u nás rozpráva gradišťanským dialektom? Da. Áno. Prije 500 godina su Hrvati Pred 500 rokmi Chorváti bježali ispred Turaka. utekali pred Turkami. Isto tako bio je rat. Tiež bola vojna. Tako da oni su se smjestili i u Slovačkoj, i u Austriji, i u Mađarskoj, mislim i Češka. Ali sad opet ne bih htjela jako duboko ulaziti. Takže a tiež prišli na územie Slovenska, aj Maďarska, Rakúska, aj Česka, ale tomu sa až tak nemusíme venovať. Da. Tako da to je do dan danas tako ostalo. Gradišćanski jezik je onda nastao iz tog nekog zapravo... Dodnes to tak ostalo. Da. Moram reći da recimo gradišćanski je jako sličan mojem dijalektu na kojem ja pričam recimo sa svojim roditeljima i prijateljima. Musím povedať, že práve ten gradišťanský dialekt je sličan. Je veľmi podobný tomu nášmu dialektu, ktorým hovoríme my, moja rodina, brat na našom území. A koľko máte dialektov v Chorvátsku? To sú čakavský, štokavský, kajkavský. Takže toto sú názvy 3 dialektov, ktoré sú hlavné v Chorvátsku. Da. A ty by si vedela povedať, ako sa povie Chorvátsko po maďarsky napríklad, alebo po nemecky? A teda samozrejme nás zaujíma aj po chorvátsky, keď to asi všetci neznám po vieme. maďarsky. Neznáš? Ne. Po maďarsky neviem. Neviete niekto po maďarsky, ako sa povie Chorvátsko? Čekaj, ja som to istraživala, ale ja som zabudala, kako se to kaže. Môžeš preložiť. Horvát orsák. Dobro. Da. No, máme. Horvát orsak. Horvát orsak. Kroacijen je po njemački, na njemačkom. A koji još imaš? Ne, druge ne znam. Croatia. Croatia. To nemusíš viacej. Nemusíš viacej. Test.
Máš nejaké vtipné rozdiely, čo si sa naučila doteraz medzi chorvátskym a gradišťanským dialektom? Sú tam nejaké by som povedala, zábavné vety alebo slova, alebo nejaké nepochopiteľné pre teba medzi gradišćanským a tým teda tvojim? Da, meni nema toga puno. Není ich veľa. S obzirom da ja govorim kajkavskim dijalektom. Z toho dôvodu, že ja práve hovorím tým kajkavským dialektom. A on je dosta sličan a on je veľmi podobný gradišćanskému. Tako da, recimo, meni je bilo labda, to je lopta. Mne bolo veľmi divné slovo labda, po gradišťansky, po našom lopta. Lopta, da. LL možda je slično, ali... LL je možno rovnaké, ale... Ali nije. Labda, to mi nije davalo smisao, da mogla bi to biti lopta. Nedávalo mi to zmysel, že by to mohla byť lopta. Ne, čekaj, labda, to me podsjetilo na brod. Da, to recimo mi lađa. pripomenulo skôr nejakú loďku, alebo... Da, lađa je po hrvatski, tak možda to, ali ne, to je lopta. Bila je lopta. Loďka po hrvatsky, tak to mi to skôr pripomenulo, ale nie loptu. A teraz sa tak trošku dostaneme k Vianociam, že ako u vás doma slavíte Vianoce, ako to vyzerá taký štedrý deň. Poprípade ešte aj tie predprípravy môžeš povedať, že či je u vás taký zhon ako u nás, že nikto neprišiel a všetci sa ponáhľajú? Da, jako je to slično. Áno, je to veľmi podobné. Čekaj, sad moramo o tome puno pričati jer to je moje najljepše razdoblje u godini. Je to moje najkrajšie alebo najlepšie obdobie z celého roka, ktoré mám najradšej. Ali zapravo je sve slično koji u Slovačkoj, nije prevelika razlika. Ale inak je to všetko veľmi podobné ako na Slovensku, nie je tam nejaký veľký rozdiel? Stres, panika. Stres, panika. Uvijek isto, ali imaju recimo neke razlike, na primjer kod jela. Ale sú napríklad niektoré rozdiely, napríklad čo sa týka jedla. Kod nas je za božičný rúčak. U nás je na obed, vianočný obed. Da, purice s mlincima. Kačka. Morka z, mlínci. Áno, mlínci. To sme sa rozprávali ešte pred začiatkom, že je to niečo, čo sa nedá preložiť do slovenčiny, ale že vyzerá to asi ako trhané lokše, ktoré sú ešte močené do vody? Da, sa vrućom vodom i onda Zaljeté s horúcou vodou. Da, većinom ide ta tekućina koja je od, recimo, purice, da se do toga. Aha, väčšinou sa to zaleje s tou vodou, ktorá je od tej morky, keď sa varí tam. Da, to je jako fino. Tako da ovo ostalo je većinom nekako po izboru salata neka, ili mi imamo recimo francusku salatu, tu je razlika. My máme rôzne šaláty, napríklad francúzsky šalát. A koláči su isti. Da, koláči su takvi različiti, tako da... Koláče sú asi také isté, rôzne, samozrejme. Da, nemamo neki tradicionalni kolač, iako prije se... Nemáme nejaký tradičný vianočný koláč? Prije se radila, mi to zovemo dizano tijesto. To je s orasima, makom, tako. Kedy sa robilo dizano tiesto? Da. To je takav naziv zapravo. To je ne znam kako se mi po slovačkom kaže. Kisnuté cesto, ktoré je koláč s orechami sa makom? Da. S makom. Tako je. Ali mislim da i to je u Slovačkoj se to radilo. Čini mi se da sam pričala s nekim. Ale myslím si, že aj na Slovensku sa to robilo, že som sa rozprávala s niekým a da. mi to povedal. Tako da to je to što se tiče jela. To je to, čo sa týka jedla. A za druge stvari isto na Badnjak se kiti bor. Čo sa týka iných vecí, tak takisto na štedrý deň sa zdobí stromček. Nakon toga svi idemo u crkvu. Potom ideme všetci do kostola. A na drugi dan je druženje s obitelji, zajednički ručak. Na druhý deň sa stretávame ako rodina, máme spoločný obed. I malo nas je više nego tu danas. A je nás trošku viacej ako nás tu. Ali da, inače je to sve isto, stvarno. Mislim, samo recimo meni se
ovdje u Slovačkoj sviđa što se više nekako prezentira Ježiško. Ale inak je to všetko také veľmi podobné. Mne na Slovensku sa veľmi páči to, že tu sa prezentuje Ježiško. Više nego recimo Djed Božićnjaka, u Hrvatskoj je to jako aktualno. Ali dobro, to su opet... Da. Áno, toto nám hovorila inak aj učiteľka chorvačtiny, že to bolo, že keď prišiel komunizmus, tak vlastne aj u nás to tak prišlo, že neprichádzal, že Ježiško, ale prichádzal nejaký, že Dedo Mráz a tak. A vlastne u nich to strašne ostalo. Že u nich nosí darčeky Died Mráz. Da. A u nás vlastne sa to tak akože celkom na toho Ježiška celé tak, áno, Ali otočilo, dobro, čiže... da, mislim, to, ako te neko pita što znači Božić, onda, ne, mislim, to ide baš od tog Ježiška, ne ide od Djeda Božićnjaka, tako da. Lebo keď sa ťa vlastne niekto spýta, že o čo ide cez Vianoce, tak ide o Ježiška a nie o Deda Mráza, alebo... Da, tako da malo mi je žao da se to možda tamo izgubilo više, ali da. Toto sa u nás možno trošku stratilo, ale to je inak podobné. A rada varíš a pečieš? Da, kad imam vremena. Áno, keď to je mám čas. rijetko. Ale to je veľmi málo. Da, jako rado kuham i Veľmi rada pečem. varím, aj pečiem. No, nekad to baš nije tako na širu javnost, ali da. Niekedy to nie je až také slávne, ale áno. Da. A máš nejakú smiešnú príhodu z pečenia? Po prípade, ja by som takto, inak zle som sa spýtala, lebo ja som myslela skôr, že jedlo, ktoré sa u nás pripravuje, že či si sa snažila navariť a či máš pritom nejakú príhodu, nejaký príbeh, ktorý je zábavný. Pa da, mogu sad neku priču, joj. No, to bi moralo doći u moju kuhinju da ovoga malo vidiš kak to funkcionira. To by si musela prísť do mojej kuchyne, aby si videla, že ako to funguje. Ali da, probala sam raditi sama žemlovku, Ale áno, napríklad skúšala som robiť sama žemlovku, jer moj dečko to jako voli. lebo môj priateľ to veľmi má rád. Ali ja sam se potrudila ovako kad je on dolazio kod mene u Hrvatsku u posjetu. A snažila som sa o to, keď prišiel on ku mne do Chorvátska na návštevu. Da, to je bilo moj prvi put, moja prva žemlovka, ali To bola moja prvá žemlovka. nije to baš bilo tako najbolje, ali dobro, on je to nebola pohvalio. najlepšia, ale on to pochválil. Ali 1, 2, 3 puta i sad sam, 4. puta sam sad radila, A teraz som ju robila 4. krát už. to je bilo najbolje. Tá bola najlepšia. Znači 4 puta, 3 puta probaj i 4. puta. Takže 3-krát skúšaj a 4. to bude dobré. Tak, ako nešto za Hrvatsko neko jelo, onda tak da znaš. Koliko puta moraš probati da je super. Aby si vedela, že koľkokrát máš skúšať napríklad nejaké chorvátske jedlo. Chvála. Aké je tvoje obľúbené chorvátske jedlo a slovenské? A či si už niekedy ochutnala brinzové halušky? Čekaj, moram ovako, Slovačko je najbolje, brinzové halušky, to je moje Počkaj, takto, najomiljenije. najskôr slovenské, to je moje najobľúbenejšie jedlo, sú brinzové halušky. Da, to je najbolje. Ljudi, kad me zovete u posjetu, onda molim brinzove halušky. Čiže keď ma pozvete na návštevu, tak prosím vás, brinzové halušky. Da, a hrvatsko jelo, A chorvátske vidiš sad jedlo? ne znam, kao svašta, da, ali... Teraz ani neviem, akože všeličo, ale Pa dobro, može, hajde, to tu nemamo. Može Može byť čevapi, da. čevapi, lebo tie tu nemáme. Ali to isto nije kao hrvatsko jelo tradicionalno, ali dobro. Mlinci, vidiš, mlinci su meni super, to je, Mlínce, to sú to, čo sme hovorili, tie trhané lokše. da, to je najbolje, da. Tako da eto, veselim se na to sada. To by si nám mohla niekedy prichystať. Ochutnala by som. Da, pa dobro, pozvat ću te. Dobre, pozvem ťa. A ešte takto sa spýtam, že nie len s jedlom, ale aká je tvoja obľúbená pieseň. A dajme tomu, že nemusí byť vianočná, ale že obľúbená pieseň alebo nejaký interpret v Chorvátsku alebo nejaká kapela ma zaujíma. A či už si aj na Slovensku natrafila na nejaké tvoje obľúbené, na tvoju obľúbenú hudbu, alebo stále počúvaš chorvátsky? Ovo sad nije stvarno za javnost. Toto teraz... To je strašno, da, ali... Je to hrozné, ale... Čekaj, reći ću ovako. Hrvatska, da, ja volim recimo Džibonija. Mám rada veľmi napríklad Džibonyho. No.
Vidíš, to smo bili skupa, Da, sjećate da, se? Da. Tam sme boli spolu, pamätáte sa? A dalje, da, recimo, takvu muziku volim, ako je neka zabava, onda tamburaši su recimo meni Ďalej super. napríklad, keď je nejaká zábava, tak mám veľmi rada tamburašov. Da, a Slovačka, A slovenská? pa nemam sad baš neki omiljeni band, ali Nemám nejakú obľúbenú kapelu, ti znaš, Krčmarić Malički, to je jedino ale ty vieš Krčmarik maličky. To si môžeme zaspievať spolu. Da, mislim, da, ne. To je ovako privatno samo. Ali da, To kao iba tak poznajem neke privátne, pjesme. ale poznám niektoré pesničky. A čo máš rada na Slovensku? A čo naopak si nevieš zvyknúť tu na Slovensku? Čo ti chýba? Čo tu nemáš? Pa mislim, nedostaje mi obitelj, to je, Myslím si, Jedna že stvar. Najmä rodina da. I moji prijatelji, jer ja nemam a moji kamaráti, nekako sad tu slobodu da mogu lebo nemám tú nekoga slobodu, nazvati. že môžem hoci kedy, hoci koho sa mu ozvať. Da, a recimo da popijemo kavu, mislim mogu, Aby ali sme napríklad išli spolu na kávu alebo tak. to su neke navike koje sam recimo u Hrvatskoj imala, a tu sad to možda nemam tako brzo. Akože môžem, ale tu nemám ešte také osvojené návyky s tými ľuďmi, aby to tak fungovalo ako v Da. Chorvátsku. Tako da to mi recimo fali, To mi napríklad chýba. ali ovdje mi se jako sviđa, recimo ako sad pričam općenito o mjestu gdje sam, o gradu, onda Ale tu sa mi veľmi páči, najmä ak teda hovorím o meste, kde som, aj o mieste, o Bratislave. mjesnost, a mjesto, no. Tak tamo, recimo sviđa mi se ta infrastruktura, Páči sa mi tá infraštruktúra, odnosno to što nema puno ljudi kao na primjer u Zagrebu. to, že tu nie je až toľko ľudí, koľko v Zagrebe. I mogu tako nekako slobodno ići negdje, sve je jako blizu, Môžem slobodne Bratislava je chodiť mala kam chcem. Bratislava je malá. i to je recimo prednost, to je velika prednost za mene, jer ja sam radila u Zagrebu jako dugo i recimo to mi od tamo ne nedostaje. A to je veľké plus pre mňa. Lebo ja som pracovala v Zagrebe a tam to tak nebolo. A povedala by si nám pár tipov, ktoré miesta treba v Zagrebe navštíviť, ak by sme tam išli? Ali dobro, ne. Da, ja ti mogu reći, ali trebaš doći u Mariju Bistricu, tamo je ljepše. Ja sam tamo doma bila prije. Áno, môžem ti povedať, ale ja by som ti radšej povedala, že aby si išla do Márie Bystrice, lebo odtiaľ ja pochádzam. Odtiaľ ja som. U Zagrebu se već bila. A to je... V Zagrebe si už bola. A Mária Bystrica je svetište. Da, To vidiš je, pravo. to je taká svätyňa, alebo putnické miesto. Tak ideme tam. Da, dođite, dobrodošli. Áno, Vitajte. príďte. Da, tamo je jako lijepo, puno je mirnije nego u Zagrebu, ali što se tiče Zagreba, Je tam podľa mňa krajšie ako v Zagrebe, ale čo sa týka Zagreba, tamo naravno su uvijek neke akcije. Recimo sad kroz Advent je jako lijepo, jako je sú tam puno vždy ljudi. nejaké akcie, napríklad teraz cez Advent, tam je veľmi pekne. Ali za mene je recimo najbolje u ljetu kada je taj međunarodni folklorni festival. Ale pre mňa je najkrajšia akcia, alebo proste najlepšie v roku v Zagrebe. No, najlepší čas v Zagrebe je, keď je tam festival folklora. Da, isto dođe puno ljudi, ali to je stvarno tako da možeš tam vidjeti. teda veľa A tomu ľudí. sa venuješ, že? Folklóru doteraz. Či? Da. A tam si točno. to tiež Da. absolvovala? Da, i sa svojim društvom i sa društvom iz Mađarske, gdje sam plesala prije. Áno, tam som kedysi tancovala aj so svojím súborom, aj z Maďarska. I z Mađarske je bio. Da, iz Koljnofa, to su gradišćanski Hrvati, isto tako. U Zagrebu? Ne, oni su u Koljnofu su, ali ja sam s njima nastupala tamo. Ja sam prije hodala na probe i tako. Aha, takže vystupovala spoločne aj s Kolnovcami z Maďarska, Da, s ktorými spievala. Ty si plesala? da, plesala sam. Tancovala v súbore. Da, S nimi. točno. Mária, my ti ďakujeme veľmi pekne, že si prišla.
verím, že na budúce to už bude také profesionálnejšie, že sa budeme už cítiť tak naozaj podcastovo. Ale ja sa cítim profesionálno, hej. Ja sa cítim profesionálne. Áno, ja skôr narážam momentálne na stav techniky a tak ďalej, takže som rada, že máme tieto mikrofóny. Ty si profesionálna, aj ty si profesionálna. Veľmi vám ďakujem. Ja som inak nečakala, že to bude až takéto, naozaj. A verím, že sa teda vidíme aj na budúce. A teraz nasledujú rozprávky, čítanie rozprávok pre deti v chorváčtine. Tak sa tešíme na detičky, čo prídu. Je to hvala aj tebe puno. Hvala Danieli, ako lijepo je to prevodila. Ďakujem aj tebe. Áno, aj Danielo. I eto, pa ponovo me pozovi, nisam sve rekla. Još mi treba. A znova ma pozvi, lebo nepovedala som všetko. Veľmi ide rýchlo ten čas a ja som prekvapená, že sme toho tak málo stihli v podstate. Aby som sa ťa pýtala ešte veľa. Takže na budúce musíme začať presne. Áno, určite. Ďakujem veľmi pekne.